Zdravím všetkých racionálne uvažujúcich ľudí, ktorým nie je ich finančná situácia úplne ľahostajná. Čo by som chcel dnes s vami prebrať? Téma. Mám najprv predať svoj vlastný byt a potom si hľadať nový byt? Alebo naopak? Alebo ako na to, aby som nebodaj nezostal na ulici? Určite to už zažilo veľa ľudí na Slovensku. Mám menší byt a s odstupom času potrebujem väčší byt, pretože rodina sa rozrástla a v malom byte je rodinná atmosféra čoraz dusnejšia. Alebo deti vám odrastú, odídu študovať do iného mesta alebo za prácou do zahraničia a odrazu sa prichytíte, že vo veľkom byte ste dvaja. Alebo ste v dôchodkovom veku a zo slovenského dôchodku už väčší byt jednoducho finančne neutiahnete. Doba, keď sa byty vymieniali, je nenávratne preč. Takže ako úspešne a bez rizika vyriešiť pre mnohých z vás tento neriešiteľný problém? Je to vôbec reálne bývať v byte, zároveň ho predávať a hľadať nový byt a v noci ešte aj kľudne spávať? Dá sa toto vôbec nejako úspešne sklbiť? Dá. Ja nie som teoretik, ale skúsený praktik. Realizovať to na vlastnú päsť neodporúčam, pretože v tomto komplikovanom obchodnom procese predať a následne kúpiť je ukrytých viacero rizík. Ako to teda vlastne normálne vyriešiť? Poďme sa na to spoločne pozrieť. Takže skúsme. Predám svoj byt, na čas sa presťahujem do prenájmu, aby som mal dostatok času na výber nového bytu. To je za mňa dobré riešenie. Ale položme si otázku. Kto vám dnes na 1 až 2 mesiace prenajme byt? Každý prenajímateľ chce prednostne nájomníka minimálne na rok. Ďalej, z mojej skúsenosti sa ľudia nechcú dvakrát sťahovať. To znamená, zo svojho bytu do prenájmu a z prenájmu znovu do toho nového bytu. Za ďalšie, alebo predám svoj byt a na vysťahovanie dostanem od budúceho kupujúceho 30 dní. Čo ak dovtedy nenájdem vhodný nový byt? Budem na ulici alebo v hoteli? Ďalej. Alebo čo ak na novom byte musím prerobiť nejaké veci, na ktoré budem potrebovať 1 až 2 mesiace? A to sú len niektoré neistoty, ktoré z tejto situácie vyvstávajú. Takže znova, ako na to? Z mojich bohatých skúseností je treba mať dohodnuté s budúcim kupujúcim určitú dátumovú lehotu na vysťahovanie od dňa pripísania celej kúpnej sumy na váš účet. Pri hľadaní a následnej kúpe vášho nového bytu je potrebné si vyjednať s budúcim predávajúcim takú dátumovú lehotu, aby ste nezostali doslova na ulici. Samozrejme, že správna synchronizácia predaja a následnej kúpy dvoch bytov sú teda dva obchodné prípady a je to veľmi často komplikovaná vec, a mal by to manažovať jeden naozaj skúsený maklér, ktorý s tým má bohaté skúsenosti, pretože ak jeden z týchto dvoch obchodov nevyjde, niekto zostane bez strechy hlavou a to už nie je sranda. Celý tento obchodný proces má samozrejme aj právnu stránku, ktorú daný maklér musí mať veľmi kvalitne zvládnutú. A zase sa zopakujem, mal by to byť jeden naozaj skúsený maklér. Ja pri každej takejto obchodnej kombinácii predať a následne kúpiť všetko do určitého počtu dní by ste mali bývať v novom, pokiaľ možno s minimum stresu. To je za mňa. A tvrdím, že máme na to iba jeden pokus. To znamená nájsť správneho kupujúceho na váš byt a súčasne nájsť váš nový byt, tak aby všetko do seba správne časovo aj finančne zapadlo. Pretože na druhý pokus tu podľa mňa nie je priestor, inak ste na ulici. Ale nejaké detaily, ak máte záujem, môžeme spoločne už prebrať. Teším sa, že ma budete kontaktovať na telefónnom čísle 0917 951 447. Mám 14 rokov skúseností v realitnom biznise, predal som vyše 430 nehnuteľností, mám vypracovaných viac ako 700 cenových odhadov výlučne len na právne účely. Ďakujem, že odoberáte moje videá, ďakujem, že ma sledujete. Ešte raz ďakujem.